Po prieskume netopierej jaskyne sme objavili ďalšiu jaskyňu. To je síce dosť malá. Počkaj. Dobre, vidím. Dosť malá. Aha. Jaskyňa, to spomína, jasné. Pekne, ale to je... Je to neznáma jaskyňa. Od dĺžke asi 10 metrov. Tam východ je, hej. Má 3 vchody fakticky. Tu by si ja prespal. No. Toto je nad strmák, jak svinia. A tu je tu je zraz. Hneď zraz dolu. To je jak okno na výhľad. Co som, za čo? Stopom. Nejde. Ale posvetnú si. Ne? Tak, dobre. Pekne, fakt doslova na prespanie. Len tu si nezrobíš táborak. Takže takáto jaskyňa. Malička, ale okolo 10 metrov dokopy. No ja neviem, jak to volá, nič. Nič o nej nevieme. Ale tam dole pôjdeme, to vieme.